Ja som si povedal. Budem udávať. Ja som si povedal. Budem udávať. V 7. triede informačne všetci sa ma pýtajú. Čím chceš byť? Čím chceš byť? Udávať. Čím chceš byť? Čím chceš byť? Udávať. Udávanie, to je môj koníček. Udám všetko, to bude môj chlebíček. V 8. triede pred skúškami všetci sa ma pýtajú. Čím chceš byť? Čím chceš byť? Udávať. Čím chceš byť? Čím chceš byť? Udávať. Celkom blízko pred maturou všetci sa ma pýtajú. Čím chceš byť? Čím chceš byť? Udávať. Čím chceš byť? Čím chceš byť? Udávať. Udávanie, to je môj koníček. Udám všetko, to bude môj chlebíček. Splnil sa mi môj veľký sen, vykonávam, čo som chcel. Čo robíš? Udávam. Čo robíš? Udávam rytmus.